Isso aqui vai. Sú obrovské kaktusy. Sú jak stromy, oni majú normálne kmeň. Vad som har hänt? Dags för skilsmässa. Ja, vans morsa. Henten je krásny. Tento za tebou. Ukáž, postav sa pri ňo. Wow. Dobre. Kakty. Taburetkové. No, tak poďme. Ešte to nezačalo, podľa mňa. Si natáčam tieto kaktusy. To sú plazivé jazyky a tie sú popísané. A toto si jedlá, aha. No, to je to ovocie. Ja vidím delfína. Ja nie. Poďme rýchlo tam. By sa tomu Ujovi tvojmu ľúbilo. Ježišmarja, no. Že? No, Vladovi by sa tu ľúbilo. Ty by si podľa mňa hneď spravil fotku.